Úterý 9. dubna se Mohelnický sál Domu kultury zaplnil diváky, kteří s napětím očekávali vystoupení známé slovenské komičky Simony Salátové. Ta vyrazila na své československé turné s hodinovým programem stand-up speciálem s názvem Donaha. Úvodu vystoupil Jakub Citron Ťapák, bývalý tanečník a sportovec, dnes známý také jako stand-up komik. Príjemný dobrý večer, Mohelnice, ďakujem veľmi pekne za tento vlažný potlesk, nebudem klamať, vlažný. Ja tomu rozumiem, vy ste čakali niekoho úplne iného, že? Áno, madam, prosím vás, nekričte na mňa, ja vás vidím, počujem, ja som není v telke, všetko to bude v poriadku, ale čakali ste Simonku, Simonka príde, nemusíte sa báť, ja som Simonkin predskokan, moje meno je Jakub Citron Ťapák, priatelia, ja som tu na to, aby som vás rozohrial, rozosmial a Simonka vás potom zabije, ste na to pripravení? Dobre, super, pohodičke. Dobrý večer, Mohelnice, ahojte, ste pekní. To je dobré, aj tuto, áno, lebo ja mám takú podmienku. Ja vystupujem len pre pekných ľudí. Našli sme vás. Niektorí čakajú vonku, hej, zase. Nedá sa všetko, že? Priatelia, ja som šťastná, že som tu u vás v krásnom meste. Ja vždy, keď chodím takto po Čechách, tak si prečítam niečo o tom meste. A našla som, že vy ste jedno z najstarších miest v Českej republike. A našla som aj niečo o vašej histórii. Áno, Krištof Lautner, zatiaľ najväčší feminista, aký kedy žil. Áno. Niektorí sa smete, niektorí poznáte históriu. Áno, bol tu upálený jediný človek, ktorý sa kedy postavil za všetky ženy čarodejnice, ktoré sa tu upalili. A to bol tento muž, veľmi ho tu máte v cti, mne sa to veľmi páči. Ale ja som si uvedomila, že ja naozaj túto v Mohelniciach si s nikým nebudem nič začínať. Lebo vy, napriek tejto histórii, že sa tu diali hony na čarodejnice, tak vy mávate tu v meste krásne podujatie, ktoré sa volá upálenie čarodejníc, alebo pálenie čarodejky, niečo také. Ja som našla, že minulý rok bolo za bazénom, pálenie čarodejky s ohňovou show. Potom sa urobila vatra, akože tam bola čarodejnica, deti okolo tancovali. Vy ste tu tvrdí ľudia. Simona Salátová ve svém vystoupení postupně odhalila, co se skutečně skrývá za vztahy tělem, rodičovstvím i mužsko-ženskými stereotypy. Její typický pozorovací talent a precizní pointy způsobily, že se mohelnické obecenstvo velmi dobře bavilo. Oni hovoria, že sú motivovaní. Oni sú motivovaní cvičiť. Lebo ono, keď sa dosť dlho pozeráš na mňa, sa ti potom chce.